Takže, tu sú vychladené. Mám domáci likér od bratrančeka, takže ideme plniť. Takže už sú naplnené, takže ideme ich zatvárať. Jeden. Sú vychladené, dobre sa s nimi pracuje. Takže takto. Dám ich zase do chladu, asi na 10-15 minút. Max 20 a už len namočíme do čokolády. No a keďže som si urobila ešte aj vanilkový puding, tak samozrejme, že si urobíme ešte jedné špice. Vanilkovo-kokosové. Tak poďme do toho. Do misy som si zase, do misy si dávam zase maslo. Ten istý postup. Akurát ten postup bude taký, že bez kakaa. Mesto kakaa tam prilejem roztopenú bielu čokoládu. Takže maslo, cukor a idem to zmixovať. Takže maslo mám vyšľahané, pridám puding. Takže idem rozšľahať. Takže pridávam rum, puding je vyšľahaný. Pridávam rum. A aspoň jednu lyžicu čokolády. No, 2. A idem to rozšľahať. Takže v obchode som našla taký kokos krém. Tak skúsim pridať. Prvýkrát to robím tiež. Skúsim pridať lyžicu. Dúfam, že sa mi to podarí. Skúsim dať 2. Ešte toto rozšľahám.
Takže ako vidíte, som si zase namočila piškoty do bielej čokolády. A ideme robiť špice. Takže teraz mám tu menšiu špičku. Takže sú tenčie. Krém je dosť hustý, pevný, vidíte? Pekne stojí. Taký je pevný, že ruka sa mi trasie, keď ho striekam, takže bude dobrý. Tak krásne stojí. Tiež to robím teraz prvýkrát s tým bielým krémom. Takže žienky do toho zvládnete to. Dostal sa mi tu vzduch, takže ten musím odznova. Takže vidíte, pekne to stuhlo. No a ideme močiť do čokolády. Roztopila som si horkú čokoládu s kokosovým olejom. Ten kokosový olej kupujem v Action. Myslím, že aj u vás sú na Slovensku už také obchody. A urobila som tú čokoládu úplne riedku, lebo tak sa lepšie namáča. A ideme do toho. Takže ako vidíte, krásne mi stuhlo, takže idem plniť. Dala som čokoládový, takže do toho istého likeru, že som si dala kakao. Takže už sú naplnené. No a ideme ich zatvárať. Dosť je pevný ten krém, takže vidíte, že sa mi trasie až ruka. Takže takisto som si pripravila aj bielu čokoládu. No a ideme močiť. Toto sú dlhšie, takže čokoláda mi vychádza, vidíte. Ja mám taký vysoký pohár. No, takže už som na konci. Sú vychladené. A už aj trošku stuhnuté. Takže vidíte, urobila som aj kokosovo-vanilkové, aj čokoládové. Takže ahojte.